Toto je nový Hyundai Tucson, ktorý sa predstaví už koncom tohto roka. Ak ste očakávali dizajnovú evolúciu, ste na omyle. Toto je revolúcia a ak poznáte históriu modelového radu Tucson, tak viete, že revolúcia je u tohto výrobcu tradícia. Tento kompaktný crossover totiž vyzerá, ako by ho navrhli pomocou pravítka pre nové spracovanie filmu Robocop. Je plný ostrých rán, hranatých tvarov, pôsobí tak robustnejšie, väčšie, vážnejšie a najmä dospelejšie. S predchodcom skutočne nemá nič spoločné. Stále naznačuje offroadové gény, hoci všetci vieme, že si pravdepodobne nikdy nezajazdí mimo asfaltových ciest. Keď sa objavili prvé maskované prototypy, pôsobili väčším dojmom než dosluhujúca generácia. A Hyundai dnes potvrdzuje náš dojem. O zväčšenej karosérii uvádza, že ju predĺžili o 60 mm na 4,7 metra. Polovica z tohto nárastu pripadá na rázvor osí kolies, ktorý teraz dosahuje 2785 mm. Nový Tucson je tiež o 40 mm širší, celkovo až 1905 mm, čo v kabíne vytvára ešte viac priestoru. Že ide o väčšie vozidlo, vidno aj na väčších zadných bočných oknách. A nastupovanie je navyše jednoduchšie, keďže uhol otvárania zadných dverí sa zväčšil o 10 stupňov na celkových 83 stupňov, čo znamená, že ich otvoríte takmer do pravého uhla. S výškou 1685 mm je nový Tucson o 20 mm vyšší než jeho predchodca, vďaka čomu ponúka cestujúcim na zadných sedadlách o 29 mm priestoru viac, najmä pre ich hlavy. Odvážny redesign prináša svetelný motív písmena H, roztiahnutý na celú šírku vozidla, a to nielen vpredu, ale aj vzadu. Ani v interiéri neostal kameň na kameni. Je zrejmé, že Hyundai spravil hrubú čiaru za minulosťou, aby mohol do interiéru integrovať nový systém infotainmentu Pleos. Hoci veľkosť dotykovej dobrazovky nebola oficiálne uvedená, pravdepodobne ide o 17-palcovú verziu známu z modelu Grandeur a nie o 14,6-palcový systém z novej Elantry. V každom prípade pod obrovským displejom zostal zachovaný rad fyzických ovládacích prvkov, čo je určite pozitívum. Hyundai našťastie neupustil od prístrojového panela pred vodičom. Štíhly displej je umiestnený na vrchnej časti palubnej dosky priamo v zornom poli vodiča, čím kopíruje usporiadanie dvoch ďalších spomínaných modelov. Je pravdepodobné, že rovnaké rozloženie budú mať mnohé, ak nie všetky budúce vozidlá s novým operačným systémom. Ako sa vám tento nový štýl páči? Pokojne napíšte do komentárov.